Dámy a páni, prichádza môj druhý host, Martina Kapráliková. Martina Kapráliková, herečka, mladá. No musím povedať teda, že asi tak v neskoro večer prvý, alebo no druhýho, mali sme tu takého mladého klaviristu raz, ale ako herečka, takáto mladá si ako premiéra v našom programe. Tešíš sa? Áno, áno, veľmi. Áno, ja sa tiež veľmi teším. Počúvaj, to si môžeme si aj potýkať, nie? Keď sme kolegovia. Dobre. Nie? Ahoj, ja som Peter. Ahoj, Maťa. Ahoj, Maťa. No. Kolegovia, herci, no tak nebudeme si vykať, nie? No. Prosím ťa pekne, ja som zaznamenal nedávno, že si natočil taký film, ktorý sa volá Rýbezlák. Áno, áno. Áno. A s tým ste boli na nejakom festivale v Anglicku? V Londýne to bolo, ale ja som tam nebola. Ty tam nebola? Nie. Ťa nezobrali? Nie, no to bolo tak, že oni by vyhlásili cenu, ja som ešte nedostala. Čiže išiel film do Londýna. Áno. To bol festival filmový. Hej. A ty si v ňom hrala hlavnú detskú rolu, jedinú. A za to si ty dostala cenu, ale... Čiže ťa vyhlásili, ako sa to volalo presne? Za najlepšiu herečku do 18 rokov. Najlepšia herečka do 18 rokov! Najlepšia herečka do 18 rokov, tak to je krásny úspech. Ja tu mám ukážku z toho filmu, tak si to pozrieme, aby sme ťa videli, ako si tam hrala. A o čom to bude? To bude o chlapíkovi, ktorý stratí rozum na polceste zo železiarstva. Nuda. Také čítajú iba storoční ľudia, dedo. Nechceš radšej napísať o vesmírnej príšere, ktorá tomu chlapovi, čo ide zo železiarstva, na polceste vysaje mozog a potom príde čarovný džin aj so svojou jednookou opicou Žužu. A spoločne tú zlú príšeru porazia a stanú sa prezident celého vesmíru. Aj Slovenska. Nechceš? No. Tak možno len tak v krátkosti, že o čom to je ten film? Ty si tam vnúčka tých starých rodičov, alebo vnúčka? Ja som vlastne vnúčka pána Martina Hubu. Áno. A Emily Vašáriovej. S Hubom a s Vašáriovou tam hráš? Áno. No a vlastne tá Emilia Vašáriová tam akože zomrela. A ten dedo si spomína, že aké pekné chvíle s ňou zažil a ja tam do toho prídem. A to písali, že to je komédia? No áno, ale to je taká komédia, akože tie chvíle, čo si spomína, tak sú také smiešné. Tie spomienky sú veselé. Hej, no. Áno. No tak to je pekný úspech, to gratulujeme. Ako sa ti hralo teda s takýmito veľkými hercami? Super, super, až na to, že tam bola strašná zima. Tak, zima? Hej, lebo my sme sa hrali, že je leto a bola už neskorá jeseň a točili sme to na Myjave a ja som bola iba v košielovočke, kde bolo minus niekoľko stupňov a ja som tam ležela na zemi a mala som na sebe plot. Plot si mala na sebe? No tak to tak býva, že filmári točia, áno, v lete točia zimu a v zime zase leto. No ale dobre to dopadlo, nebolo ti vidno srieň na obočí? Nie, úplne v pohode to bolo. Ale zas na druhej strane ty si zvyknutá, nie? Tak ty herci okolo teba, čo? To máš tak ako, no, nie? S takými veľkými hercami som ešte nehrala. Ešte nie? To bol prvýkrát. Ale točila som seriál, ale film to bol prvý tento. Áno. No ale ja narážam na to, že ty si z hereckej rodiny. Áno. Že teba to nejak, ako keď vidíš nejakého herca, nie? Tak akože už... Koľko vás je hercov v rodine, prosím ťa? No veľa. Koľko kaprov je tam? Nie, my tak hovoríme, nie, že kapre. Kapor mladší, kapor starší, kaprálik teda. No? No tak najprv bol pradedo Eloromančík. Eloromančík, pradedo. Áno. Ideme rátať. Potom Dušan Kaprálik. Dedo? Tatino. Martin Kapralík, Zuzka Kapralíková. Sestra Tatinová. Miška Kapralíková, moja mamina a môj brat Miško Kapralík. Všetci ste herci? Áno. Toľko to hercov robí. Sú aj tu, nie? Áno, áno. No tak môžeme ich natočiť. Aj s bratom? Áno, áno. Zakývajte. Tak nie mne, tam do kamery, no. Také prirodzené, aby to bolo, no. Také prirodzené. Dobre, už nie, to už vybaje.
To len aby sme mali akože tu sedia. No oni ťa takto podporujú. Chodia na premiéry, čo? Na všetko, na nejaké... V divadle nejakom hráš? Áno, hráme všetci kaprálikovci, akože... Všetci kaprálikovci, to ide, no. Všetci kapre hráte v ktorom rybníku? Hráme predstavenie Kozliatka a Vlk na novej scéne. Tam ste všetci? No, skoro. Skoro. No, Zuzka, tatino, ja. A to už nemusíme vymenovávať, prosím sa. To sme počuli. Skoro všetci tam hráte, no. Prosím ťa, ale ja som tu na začiatku hovoril, že či si chcela byť herečka a tak, tak u teba to bolo asi, ja neviem, dané, nie? Že, no tak akože, jasné. Ja som to videla doma, že aké to je, hneď ma to lákalo strašne. Páčilo sa ti to, fakt? Áno. Lebo veľa je takých hereckých detí, že keď to vidia práve, že... Že práve, že som bola taká, že hneď chcem byť, ja som to od malička vedela, hej. Od malička? Uh-huh. Nechcem povedať, kde si hrávala v detstve, lebo ešte si stále dieťa, ale kedy boli začiatky nejaké? No tak dabujem od 4 rokov. Od 4 rokov dabuješ? Áno, no, prvá postavička bola z filmu Happy Feet 2 a to bola taká postavička, že bol taký tušnečík. To sa mi stala aj taká príhoda, že som bola v kine na premiére a ma zavolali dolu, že som tam dabovala a prišli, že ktorú postavičku si dabovala a ja Bo. A ktorá postavička sa ti najviac páčila? Bo. A čím chceš byť, keď budeš veľká? Bo. Áno, postave si bola stále, hej. Áno. A tam som aj ja daboval. Hej? No a toho, čo tak tancoval, taký španielský, ten tučniak, to bolo ono, nie? Tuto Táňa, 120 ročná si spomenie a ty nie! Spolu dabovali, budem sa chváliť jedného dňa, že som s ňou dabovala aj ja. Aj ty si s ňou dabovala. Na to si pamätáš? Hej. Dobre, no. Takže aj my sme spolu dabovali. No a ale bol v rodine niekto taký, kto ťa tak akože to herectvo, že áno, že vieš, že oco alebo mama bol taký viacej, no, čo? Tak obidva ja, ale tak... Čiže aj oni to chceli, alebo ty si povedala, že ja budem herečka a oni, že nie, preboha, to nie. Oni to akože... Ďalšia v rodine, nie. Ako to bolo? No, oni to chceli. Akože podporovali ma v tom, ale povedali, že keby som chcela nejaké iné povolanie, že im to nebude vadiť, že ma aj v tom podporovať. Na čo by si chcela byť, keď teda nie herečka? Lebo vieš, čo ty vieš? Možno si spomenieš za chvíľu teraz, do ktorej triedy chodíš, alebo kde vlastne do školy? Do 6. triedy. Do 6. triedy. Uh-huh. To je normálna základná škola, to nie je nejaká umelecká alebo niečo. Nie, nie. No a čo ty vieš, niečo by ťa ešte bavilo okrem herectva? Baví ma tancovanie, spievať to... viem. Okrem týchto umeleckých smerov, že čo si myslíš, že tam pozri, s nožíkom behala, muža naháňala, vidíš? Áno. Rezala do neho, sa pohádali a teraz tomu hovorí operácia. No? Tak akože ja čo? Neviem. Nie, ne, vôbec nechceš, nerozmýšľaš nad tým, čo? Nie, vôbec. Herečka. Však držíme palce, aby sa to podarilo, okay. Nie? Uh-huh. No a okrem teda, ale herectva, niečím sa aj zaoberáš, či nemáš čas? Či si len v škole a v dabingu a niekde v divadle, alebo máš nejaké aspoň koníčky iné? No tak mám tie umelecké, tancovanie, spievanie, dabing a tak... Ľudia, dieťa, bože, vedieť, tak čo vymyslíte iné aj? Niečo štrikovať, alebo ja neviem, no. Čo? Takže no tak plávať viem, ale to neplávam, že takže závodne, alebo čo to iba tak doma na dovolenke. No, dobre. No. A lyžovať viem. Lyžuješ? No, áno. To sú všetko. Akože ešte všetko. Tancovať viem, no. No tak držíme palce. Ďakujem. Nech teda si najslávnejšia z tejto generácie kaprálikovskej. Nie, lebo to je žezlo nejaké prevziať, aby veľa úspechov ešte filmových, aj divadelných a tak.